Ahojte priatelia, koniec sveta, číslo 2. Ako som už vravel, cirkev vraví o roku 2027. Takže iste sa toho dožijeme a pocítime to na vlastnej koži, či koniec sveta bude, alebo nie. Veriaci vravia, že žijeme v posledných časoch. No toto už počúvam pekných 30 rokov, no stále sa nič nestalo. Možno, že ešte si počkáme ďalších 100 alebo aj 1000 rokov. Existuje ale niekoľko teórií, že ako by mohol nastať koniec sveta. Ja ti ich dneska poviem a ty mi napíš svoj názor do komentára, čomu veríš. Možno, že príde Ježiš Kristus na bielom koni so svojou Božou armádou. Možno nastane nejaká epidémia. Možno, že nastane 3. svetová vojna a nejaký debil stlačí ten gombík a vypustí atomovú bombu. Možno nás zasiahne nejaký asteroid. A možno nejaká katastrofa, zemetrasenie, povodne alebo sopka. A možno nás napadne mimozemská civilizácia. Každý z týchto scenárov je dosť pravdepodobný. Takže napíš mi svoj názor do komentára, ja ti v ďalšom videu už poviem, kedy a ako bude koniec sveta. Podľa mňa. Teším sa na vás, ako vždy. Buďte v pohode.